Drahí Slováci, dámy a páni, dlhé roky sa hovorilo o jednej kauze, ktorá sa nazývala kauza Kompa. Osobitne pani Remišová a pán Budaj si na tejto kauze urobili kampaň. A keď prišli k moci, čuduj sa svete, všetko nechali tak, ako bolo. Súkromná kompa plávala roky, pričom štát mal zaparkovanú štátnu kompu v prístave. Dobre viete, že túto tému sme otvorili pred pár mesiacmi a vtedy odôvodnenie bolo, že oni nemohli vymeniť tú súkromnú kompu za štátnu, pretože tá štátna nemala toľko motorov ako tá súkromná a oni museli chudáci nechať plávať tú súkromnú kompu, pretože neexistoval zákonný dôvod, ako vymeniť, ako urobiť transparentnú verejnú súťaž a vymeniť to. Tak dámy a páni, chcem vám oznámiť, že môj tím naozaj nie len, že dokázal vypovedať zmluvu s tou súkromnou kompou, teda neurobila to tá Remišová, ten Budaj, ktorí si na tom urobili kampaň, ale podarilo sa to nášmu tímu, túto zmluvu, ktorá už dnes vieme, okoľko predražila zákazku, koľko stála ťažkých miliónov našich daňových poplatníkov, pretože sa nám podarilo finálne a úspešne dokončiť výberový proces a zazmluvniť štátnu kompu. Dnes vieme, že tá súkromná kompa, dámy a páni, plávala s takmer 90% predražením. Prebehol tender, ten tender sa ešte snažila súkromná spoločnosť napadnúť na Úrade pre verejné obstarávanie, kde prehrali na plnej čiare. A dnešným dňom môžeme oznámiť, že sme ušetrili daňovým poplatníkom 6 miliónov eur, že sme tieto milióny, ktoré chodili do súkromných vrecák, už pôjdu na účty štátnej spoločnosti SVP, ktorá doteraz finančne krvácala. A pýtam sa teraz verejne, ak nemá hanbu Remišová, ktorá si na tomto robila kampaň, nech vysvetlia, prečo nechali tieto milióny tiecť do súkromných vrecák a prečo neurobili to, čo sme spravili my. Potvrdzujem, že tak ako od prvého dňa obhajujem verejný záujem a je mi jedno, či sa sťažujú mimovládky, je jedno, či sa na mňa sťažujú kadejaké podnikateľské štruktúry, ktoré si navykli, že na Ministerstve životného prostredia si môžu robiť všetci, čo chcú, že tam peniaze nemajú hodnotu, tam môžu robiť s 50, 70, 80% maržami, tak takto budeme pokračovať vo všetkých ostatných veciach. Tu sme ušetrili veľké milióny a to, čo je najhoršie, že tieto milióny zbytočne od roku 2019 do roku 2023 išli na účty súkromnej firmy. Neexistoval žiaden dôvod, prečo neurobili oni ukončenie tejto zmluvy, prečo neurobili oni nové verejné obstarávanie. Ja chcem poďakovať aj právnemu tímu, ja chcem poďakovať Petrovi Moldovi z vodohospodárskej výstavby, samozrejme pánovi Moravčíkovi zo Slovenského vodohospodárskeho podniku, že to dotiahli do konca a že dnes už máme aj pečiatku Úradu pre verejné obstarávanie. A verím tomu, a chcem veriť tomu, že sa už rozhýbe pri podaniach, ktoré má Ministerstvo životného prostredia na polícii, ktorých je niekoľko, že už sa konečne rozhýbe, aj slovenská polícia začne v týchto zlodejinách konať. Pretože to, čo sa hovorilo doteraz, že nejaká kompa, tak my dnes vieme, že tá nejaká kompa, tá súkromná kompa, tu plávala s 90% predražením. Pán riaditeľ ma informoval štátneho podniku, že si tam nechali nemalú maržu, lebo boli oni ochotní, lebo bola elektronická súťaž a rátali teda, že ten súkromný prepravca sa zúčastní reálnej elektronickej súťaže a ešte boli pripravení aukcie a ešte boli pripravení znižovať tú cenu. To znamená tu, aby ste mali predstavu, čo za zlodejinu tu niekto nastavil, ale dnes to máme číslami potvrdené. A ja sa pýtam Remišovej a Budaja, čo ich primelo k tomu, že došli k moci a nechali tieto milióny tiecť ďalej. Boli neschopní, alebo ich niekto kúpil, pretože aj jedno, aj druhé je horšie. Oni nám tvrdili, že tá súkromná kompa musí plávať, lebo má 4 motory. To je ako keby letelo tu lietalo, niekto nám povie, že má 4 motory a vy vidíte, že robí za sebou iba 2 čiary. Tá kompa mala 2 motory, žiadne 4. Tvrdili, že tá štátna kompa je nejaká zásadne iná a nevie sa preto vysúťažiť podľa rovnakých podmienok. Tak dnes my máme pečiatku Úradu pre verejné obstarávanie, že to išlo. Takže tu sa nehrajme na to. Ja vyzývam aj Remišovu, nech sa zbalí a odíde z tej politiky, keď na tejto kauze ona prišla do politiky. A výsledok je, že tu nechali milióny tiecť dole týmto Dunajom. Takže toto je ten rozdiel. A my dnes, ešte raz hovorím, 90% predraženie.
v čase, keď tu nie sú peniaze na nič, tak oni tu nechali za 90% maržu niekomu tunelovať vyslovene tie zdroje. Ja to nevyčítam tej súkromnej firme, však to, že to niekto tu nastavil, ale ja teraz očakávam, chcem vidieť, že nám tu začne klopať polícia Slovenskej republiky a začne tu konať, prečo 3 roky, keď vedeli, že toto tu je zaparkované, to neplávalo. A mňa už nebaví podávať trestné oznámenia naľavo, napravo a toto sú čisté veci, ktoré neviem, čo nad tým, kto tam tak veľa medituje. Ja viem, že to je politicky citlivá vec, že toto môže siahať neviem kam všade, ale buď teda ideme ten štát čistiť, alebo neideme. Takže toto je moje postavenie, toto je moje nastavenie a odkazujem všetkým, je mi jedno, či sa nelúbim mimovládkam, či sa nelúbim týmto podnikateľom. Pokiaľ ja budem ministrom, tak tu budeme šetriť každé 1 euro.